Nemohli jsme si dovolit ďalšie zlyhanie. Preto jsme vytiahli všetky zbojnícke SA a išli do toho all in. Nastal čas zakričať na plnú hubu. Ďuri, akcia. Zbíjam ťa, tak ako iba zbíjať viem. Prestrelím ti gebuľu v tento majový deň. Zbíjam ťa, tak ako iba zbíjať viem. Zbíjam rád hore ruky, ty smrad. Horingle šperky sem. Ja modrý sakel na to mám. Dukáty keď preberám, červený sáčok hľadám. Zbíjaj se, paruj, hneď spolu krásny máme deň. V čistom prostredí vypapká si ťa matička zem. Vá, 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 vá. Va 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 va. Naozaj úžasné. Dobre, drahá, zase nebesne. Nebolo to zlé, malo to chybičky krásy, ale inak súhlasím. Akože, záprdok na celý život mala. Ešte nikdy v živote ma nikto takto krásne neozbíjala. Naďoňu. Môžeme tento prepad ešte niekedy vidieť? Ale samozrejme, madam. Náš zákazník, náš plán. Prosím, vyhovovalo by vám to zajtra večer o 19. Áno. Píšem. A keby ste chceli, môžeme jemne trestnúť po kotrbe. Symbolicky. Ha, ha, len tak za príplatok. Ale odr raňajky ma boli v kotrbici. Tresla poriadne. A tu kuťa káky. Možno ma prestala. Myslíte, milostivý pán grof, že to prejde? Už ráno som mal za vás klistýr a nepomohlo. No, nič, nepomohla, ale klistýr zabrala. Teraz to zaplatila kuťa káky. Dávaj! Jonatán. Kúmi ho. Chcela by som si ho púšťať v noci pred spaním. Privátnom šamber separe. Privátnom šamber separe, Maria Luise, máme špajzu. Máš tam kyslé obkladačky, máš tam zatvárané marhole, máš tam všetko, zatvoríš tam zbojníka, tak zdvojník všetko poštrala. Ach, merd!